Poďme, ty lenivec! Prečo mi za to robíš? Lebo si mi skysol a takto mi nepôjdeš na svadbu z Dene. A ty si jedna dablová dcera, prisahám ti Boha. Tak počúvaj ma sem. Ja kvôli tebe riskujem svoju najlepšie platenú robotu a ty sa mi takto odvďačíš, ja som ale iba šéfovým autom po Limetky a naspäť. A ja ťa tu namiesto toho koučujem. Ty nezdravo tlstý korytnačák. Dobre, môžeš mi tam nájsť v tom aute niečo sladké? Alebo pivenko nejaké? No nebudeš mi tu piť žiadne sladké žbrendy ani piva. Však ale... Ty budeš piť Matony esence, bez cukru, bez sladidiel. Renata! Však ale ty dobre víš, že mne nechutí nič, čo nemá cukor v sebe. Neodvrávaj mi, prosím ťa, lebo ťa prejdem autom. Pitný režim. Esence. Chlapi budú chcieť byť tebou a ženy s tebou. Ale ženy nebudú s tebou, lebo ja som s tebou. A ich vytrhám vlasy. Ale toto vôbec nie je zlé, Renátka moja. Ja ti tak poviem, že keď chceš byť zdravý telom, zdravý duch, tak... Dobrý deň, pán šéf, ja viem, že som už dlho, ale niekde nemajú tie limetky, chápete? Viete, ak kosia tie pralesy teraz, tak nie sú limetky nikde. Idem teraz do Senca, dobre, tam musia mať. Dobre, majte sa pekne. Do Senca. Ty si ho dobre porobila. Ale my naozaj ideme do Senca. A ty behom za mnou. Počkaj.